Dobrý den, mohla byste v krátkosti představit společnost? Takže je to spoločnosť Nestlé. Nestlé je najväčšia potravinárska spoločnosť na svete. V Čechách a na Slovensku máme dve centrály, jedna je v Prahe, druhá v Bratislave a potom máme 3 výrobné závody. Máme Sphinx v Holešove, Zoru v Olomouci a potom závod v Prievidzi. Vyrábame čokolády, určite poznáte značku Orion, potom bombóny, to znamená Bompary alebo Jojo a v Prievidzi sa vyrábajú polievky značka Maggi. To znamená, čokoľvek, čo nájdete na regáli v obchode, bolo pravdepodobne vyrobené v Nestlé. Koho hledáte? Hledáme absolventov, to znamená inžinierov alebo magistrov, ktorí ukončili štúdium, ktorí majú záujem o dvojročný graduate program, ktorý vlastne primárne sa bude odohrávať práve na tých závodoch. Je to dvojročný program, ktorý je rozdelený do 6-mesačných projektov, to znamená, každých 6 mesiacov ten vybraný kandidát pracuje na nejakom novom projekte, buď v novej lokalite, vystrieda napríklad Holešov a Olomouc, Prievidzu. Zároveň je tam možnosť medzinárodnej skúsenosti, ísť do Maďarska na závod alebo do iných závodov v Európe. To už záleží potom na tej aktuálnej ponuke a na tých možnostiach a toho kandidáta a tiež na možnostiach Nestlé. Máte nějaké speciální bonusy pro absolventy? Pre absolventy výslovne nie. Myslím, že veľkým bonusom je vôbec pracovať pre Nestlé a byť pri tom, keď sa tie výrobky vyrábajú. Ten dvojročný program umožňuje získať veľké skúsenosti a vyskúšať si to, čo možno ešte človek nemá vyskúšané v praxi. To znamená previesť naozaj tú teóriu do praxe. A následne je tam veľká perspektíva, keď sa ten človek osvedčí, uplatní, že dostane vlastne možnosť zamestnania a taktiež sa mu otvoria brány potom na tie medzinárodné skúsenosti. V případě zájmu, kam se mohou absolventi hlásit? V prípade zájmu určite nech absolventi kontaktujú náš web, to sú webové stránky www.nestle.cz alebo môžu posielať potom svoj životopis a motivačný dopis v anglickom jazyku na e-mail kolegyne. Je to jitka.lánska @cz.nestle.com. Děkuji za rozhovor.